Čaute. Dneska vás vítam pri novom videu. Dneska ideme hrať brávko a ideme pušnúť tým Mika. Takže, ak ste dobre počuli, áno, ideme pušnúť Mika, ideme Solar s Mikom. Pišoráka. Podľa mňa Miko nie je zlý brawler. On nie je ani nejaký najlepší. Bum. Aha. Miko je mega silný. Čo? To bol Hexír. Let's get out. A vieš to. Si dostal nový skin. Prvý svoj. Záhodku tam máme to. Dobre, takže máme tu hneď Nev. Tára. Ukážem vám, čo mám na Elkíku. Mám tam všetky tieto skiny. A mám všetky tieto skiny. Na Bardeho mám tieto. Napíšte mi do komentárov, koho mám toto pušovať a dneska nejdeme asi úplne pušovať, ale ideme hrať s Coltom. A ideme hrať takú hru. Volá sa to taká hra. Dobre, ideme hrať radšej. Počkaj. Ja som myslel, že to je tak, kde je ten bossy. Jaže Mori. Mori, ktorý týpek? Mori? Oni majú lepších brawlerov. Títo. Oni majú tých nového a my máme boa, tých starších. Ešte ja to vypínam asi.